Možno ste už zachytili na našich webových stránkach, ale takisto v tlačenom vydaní novín Pravdy nový projekt. Volá sa Cesta za zdravím a je to vlastne projekt o tom, ako nájsť to zdravie. A tak ja som si dnes pozval u nám špeciálneho hostia, ktorý je jeho garantom. Je to nutričný poradca Michal Páleník. Michal, ja vás vítam. Ďakujem pekne, zdraví. A Michal, a vás pozná či už čítateľa, čitateľka pravdy, ale najmä diváci, teda z extrémnych premien, ale to nie je jediná vec, cez ktorú vás vlastne verejnosť pozná, lebo vy sa venujete naozaj teda nutrici a výžive a takému, povedzme, že zdravému chudnutiu, alebo ne, neviem, či to nazvať zdravé diety, lebo predpokladám, že ako o tom nám poviete vy viac, tak skúste, skúste niečo. Niečo o mne? Niečo o vás a niečo o vašom programe. A ja sa venujem, ja voláme to teraz, že, že, lifestyle coaching, pretože tá výživa je, dá sa povedať, súčasťou nejakej komplexnej životosprávy a tá sa skladá z nejakých pohybových činností, z mentálnej hygieny alebo mentálnej pohody, kvalitného spánku a tá strava je súčasťou toho. Takže venujem sa všetkým tým stránkám, ale známe, že som naozaj tomu, že z tej nutričnej stránky, ale vyštudovaný mám aj pohyb, veľmi zjednodušene, takže takto. Čo sa týka môjho projektu alebo spoločnosti Plni, tak tam sa venujeme naozaj takémuto komplexnému prístupu k pacientovi alebo ku klientovi a venujeme sa tam predovšetkým práve výžive, to znamená výživou tam sa snažíme riešiť niektoré zdravotné problémy a redukciu hmotnosti a podobne. Niektorí ľudia chcú proste len spestriť jedálniček, niektorí potrebujú nejaký dlhodobejší guidance, takže snažíme sa poskytovať služby, naozaj profesionálne služby v širokej verejnosti. Vy budete sprevádzať aj vybranú šestku vlastne prihlásených čitateľov alebo čitateľiek, kde pravda, ktorí sa mohli už začať prihlasovať od 14.2. a teda pokiaľ si správne pamätám, tak sa môžu prihlásiť do 26.2. a všetko nájdete na stránke pravdy, ale ja sa ešte opýtam možno tak trošku všeobecnejšie, kým teda vyselektujeme tých šiestich, ako sme na tom my ako Slováci, čo sa týka možno tej výživy, tej formy zdravia, toho, aký máme vzťah k jedlu. Začneme možno treba s tou výživou a treba s nejakou tou výživovou edukáciou. Mm -hmm. Čo sa týka výživy ako také, to je veľmi abstraktná otázka, takže väčšinou sa chytáme v súvislosti s výživou v nejakej miery obezity alebo uh -huh. nadváhy, pretože tá výživa má veľmi veľa spoločného z toho, ako fungujeme, ako máme telesnú kompozíciu. A keď sa pozrieme na tieto štatistiky, tak Slováci na tom nie sú veľmi dobré. Zhruba dve tretiny Slovákov trpia nadvahou alebo obezitou. Celosvetovo v roku 2016 sa robila krásna štatistika, ktorá povedala, že 1,9 miliardy ľudí trpí nadvahou a obezitou. Z toho 650 miliónov je naozaj že obezita. Takže to je číslo z roku 2016 a my vieme, že v krajinách OECD Všetky krajiny vlastne stúpajú na týchto číslach. Vstúpa aj Slovensko. Slovensko, žiaľ Bohu patríme k tej, tej horšej tretinke Európy, ktorá má naozaj problémy s nadváhou. Vieme možno prognosticky odhadnúť, koľko ľudí už teraz je v takom štádiu toho zdravotného stavu, že možno o 10 rokov, 20 rokov budú mať naozaj ťažký problém s obezitou, ak sa to pozrieme smerom na Slovensko. To veľké množstvo ľudí už má. To, čo som povedal, že dve tretiny ľudí už majú nadváhu a obezitu, znamená, že veľa z nich má nadváhu a časť mm -hmm. z nich má obezitu a tá obezita to je zhruba tých 15 až 20%. Veľmi ťažko sa to odhaduje, lebo máme nejaké štáty, staršie štatistiky, ale vidíme, že sa to jednoducho nezlepšuje. A, a nemám žiaľ takú dobrú správu, že by že by bola nejaká, nejaký výhľad toho, že by sa tento stav prudko zlepšoval alebo vôbec niečo naznačovalo, že to bude lepšie. Keď si len predstavíte, že Slovenská republika odvádza 400% hrubého domáceho produktu na prevenciu ako takú, len v Českej republike je to 0,3% a priemer Európskej únie je 2,8%. Takže už toto nám ukazuje, ako naša krajina dáva za prioritu prevenciu ako takú. A pritom je všeobecne známy fakt, že ak investujete 1 euro do prevencie, tak sa vám za 10 rokov vrátia 4. Toto už vieme veľmi dlho, avšak napriek tomu sa to nerealizuje alebo ne, nedáva sa tomu taká, taký význam, ako by sa mal. A ešte zostanem ja pri tej výžive a pri tom stravovaní, lebo keď sa, keď sa bavíme naozaj o tom, že áno, máme tu dve tretiny Slovákov, ktorí už teda nejakú nadvahu majú, sú obezni. Čo je asi zásadným problémom? Je to, je to zloženie tej stravy, alebo je to nedostatok pohybu, alebo sú to, je to kombinácia týchto dvoch faktorov? presne všetko, čo ste povedali, ale tá kombinácia tých faktorov to vystihuje najlepšie. Obezita je multifaktorové ochorenie, aj tá nadváha celkovo, takže nemôže za to jedna vec. Je samozrejme celkom známe, že u niekoho robí väčší problém strava, u niekoho je naozaj tá hypokineza, čiže nedostatok pohybu, ale väčšinou je to kombinácia chronického stresu, uh -huh. nedostatku pohybu a zlých stravovacích návykov a nekvalitného spánku. A tieto veci navzájom veľmi na seba synergicky pôsobia a ovplyvňujú sa keď to zjednoduším, keď sa zle vyspíte, na druhý deň máte väčšiu chuť na jedlo a menej sa vám chce cvičiť. Takže stačí, keď jedna z tých vecí nie je nejakým spôsobom vyladená, ovplyvní to aj ďalšie zložky a ten kumulatívny efekt je potom na to zdravie ešte horší. Takže strava ako taká má veľmi významný vplyv, ale dúfam si povedať, že zo všetkých týchto faktorov ten najvýznamnejší vplyv má naozaj chronický stres, to znamená, je to taký ten fenomen 21. storočia a ten chronický stres na druhej strane je, dá sa povedať, že kompenzovaný pohybovou aktivitou a zase nedostatok pohybovej aktivity zvyšuje ten chronický stres, ktorý potom zvyšuje chuť do jedla a podobne. Takže, Tie zložky sú veľmi pro prepojené a, a jedna z tých nešťastných vecí, ktoré sa dejú v súvislosti s tým, keď ľudia chcú redukovať hmotnosť zdravým spôsobom, je, že oddelujú tieto zložky. Mm -hmm. Snažia sa chudnúť travou, alebo pohybom, alebo, alebo sa zamerajú len na spánok, ale málo kedy riešia tieto veci. Čiže stráca sa tam tá komplexnosť, ktorú by mal, o ktorú by sa mali snažiť v jedno, pokryť všetky štyri. Presne takto, to telo nejako funguje 4 milióna rokov, ono sa adaptovalo na to, že, že potrebuje pohyb, adaptovalo sa na to, že potrebuje rôzne zdroje živín a dneska, keď väčšina klientov, ktorých mám, alebo to, čo máme z pozorovania, ale aj z vedeckej výskumu, je, že tá strava sa naozaj že redukuje z pohľadu väčšiny ľudí na výdaj versus príjem a chudne alebo pribera. Zdravotný aspekt je z toho veľmi častokrát vyčlenený, ako keby sme nevnímali ten prínos pre zdravie, pričom je markantný. Ten prínos pre zdravie je obrovský, čo sa týka životospravy. Naozaj všetky tie odvratiteľné ochorenia alebo tzv. chronické neprehusté ochorenia, cukrovka druhého typu, kardiovaskulárne ochorenia a podobne, sú odvratiteľné ochorenia a pritom zabíjajú viac ľudí ako všetky vírusy a autodopravné nehody na celom svete ročne. Takže toto sú veci, ktorým sa dá predísť, veľmi dobre sa im dá predísť, ale nedávame im, dá sa povedať, takú mieru dôležitosti, ako by sme mali. Ja si myslím, že to robí váš program, aj teda vlastne a... Plane It. Plan It a takisto myslím si, že to bude robiť naša, náš projekt Cesta za zdravím. Ale skúsme si to teda tam možno pomenovať. Že, lebo podľa mňa v súvislosti s Ostravou veľa ľudí, Slovákov, Sloveniek, a možno podlieha tak trošku mýtom, že OK, tak keď chcem naozaj zdravšie žiť, keď chcem si upraviť tlak alebo čo, tak proste si nemôžem dať drink, nemôžem si, ja neviem, musím obmedziť vyslovene tučné, nebudem môcť je sladké. Ako to vlastne teda funguje? Naozaj je to taký ten radikálny rez, ktorý musíme urobiť? Predpokladám, že vy mi poviete, že nie. Predpokladám, že správne. <laughs> Takže nie je to o tých radikálnych riešeniach, že väčšina z nás má tendenciu riešiť nejaký zdravotný problém alebo, alebo nadváhu a obezitu, tiež zdravotné problémy, práve týmito rýchlymi a riešeniami. To znamená, väčšinou fungujeme, že 70 roka, 70% roka nemáme veľmi dobrú životosprávu, veľmi to zjednoduším a 30% roka potom sa to snažíme kompenzovať. Až takto veľa? Až takto veľa. Pričom by to malo byť naopak, že 70% roku žijem dobrou životosprávou a potom nevadí, že tých 30% roku si dám občas rezeň, občas pohár vína a podobne a potom fakt nemusím riešiť, že či si dám taký kremež a počítať si to, pretože viem, že môj status quo je to, že sa vrátim do aktívneho dňa a budem sa starať o mentálnu pohodu, o fyzické zdravie a tak ďalej. A keď sme spomínali jednu vec, jedna je teda tá strava, ale vy ste zároveň povedali a v odpovedi predtým, že problémom 21. storočia, tou chorobou 21. storočia je naozaj ten chronický stres, ktorý výrazným spôsobom zasahuje do toho celého, tak sa mi nedá neopýtať sa, a či sa ten stres ešte možno zvýšil za posledné 2-3 roky, keď sme tu mali pandémiu, ľudia sedeli doma, boli možno vystresovaní z neznámeho, z, z nákazy, z choroby a podobne. Jednoznačne áno, ukazuje sa to aj na, na štatistikách. Dokonca sa predpokladá, že počas pandémie COVID-19 sa zvýšil počet ľudí s nadváhou a obezitou celosvetovo na 40 Celosvetovo. Tu sa rozprávame aj o krajinách rozvojových, aj o krajinách afrického kontinentu, kde veľa ľudí trpí stále hladom a podvýživou. Takže zhoršilo sa to. A, a áno, a vojna na Ukrajine, energetická kríza, inflačná kríza, No, pandémia COVID-19 prispeli k mentálnej pohode. Ľudia ostali ešte viac izolovaní, pritom my ako ľudia sme spoločenské bytosti, potrebujeme interagovať s inými ľuďmi, potrebujeme sa stretávať, potrebujeme spolu tráviť čas, takže táto izolácia neprispela k tej mentálnej pohode. Do toho, do toho, to zjednodušenie, že finančné problémy, to všetko je obrovský nápor na psychiku a na tie požiadavky, ktoré, ktoré sú kladené na nás ako na ľudí. Zjednoduším to riešiť hypotéku, zdvihnuté energie do toho, deti doma, neviem sa sústrediť na robotu, do toho ochoriem, do toho neviem, čo bude v budúcnosti. Toto je obrovský tlak. Dnes vám každý jeden psychológ povedal za zatvorenými dverami, že každý jeden z nás by dnes potreboval psychológa, pretože tie nároky na nás ako na ľudí sú kladené, sú obrovské. Napriek tomu, že máme, dá sa povedať, Uh, najdlhšie obdobie v skutočnosti svetách, kedy máme bez vojen, vrátanie toho, čo sa deje teraz, ale žijeme najdlhšie obdobie civilizácie v mieri, uh, máme najbohatší prístup k energii, máme neuveriteľné zdroje, uh, máme najviac voľného času, tak napriek tomu máme najviac chronického stresu. Je to taký paradox 21. storočia opäť. Ten stres, podľa mňa, teda, Toto je môj názor a verím, že my ho, môžete mi ho vyvrátiť alebo nevyvrátiť, ale myslím si, že, teda, že so stresom sa ľudia vysporadujú rôznymi spôsobmi. A práve v súvislosti so stresom to môže byť až dva extrémy. Teda to upokojujúce sa jedenie a prejedanie sa, ktoré vlastne ako keby potlača a nejak zaháňa ten stres. A potom naopak sú ľudia, ktorí v tom strese práve že vôbec nejedia, respektíve nejedia celý deň a potom sa raz niekedy večer alebo tak a, úplne že natlačia. Tak čo z tohto? Asi ani jedno z tohto nie dobré, ale teda čo je horšie? Ťažko povedať, čo je horšie, presne ako ste povedali, že pre každého je zlé to, čo jeho trápi, takže je ťažko to nejakým spôsobom generalizovať. Áno, sú ľudia, ktorí v strese nejedia, sú ľudia, ktorí v strese sa prejedajú, končí to emočnými vedením, poruchami, príjmu potravy a podobne, takže nerád by som to nejako jednoducho porovnával, že čo je dobre, čo je zle. Obidve dve majú negatívny efekt na organizmus, u každého sa to prejavuje inak, môže za to veľké množstvo premených, ktoré do toho vstupujú, ale nechcem ísť teraz do hĺbky problematiky. Pointa je, že naozaj ten chronický stres je aktuálne globálnym problémom a, a deje sa to a je veľmi náročné nejakým spôsobom to efektívne riešiť, lebo my nezmeníme ako keby chod bežného socioekonomického systému ani spoločenského z na deň, nejakým, nejakým spôsobom fungujeme, takže ťažké je sa s tým vysporiadať duplom v tejto náročnej dobe. Ako ste povedali, každý k tomu pristupuje inak. Nikto to ide filtrovať tým, že si ide zabehať, Nikto si vypije, nikto sa častejšie miluje, nikto sa ide prejsť. Takže sú veci, ktoré dá sa povedať, že sú pre organizmus zdravšie uh -huh. a najmä z dlhodobého hľadiska a sú potom také tie kr skrátky, ktoré nám dávajú chvíľkový pocit, že je všetko v poriadku, ale ono to má svoju daň a príde to potom neskôr, napríklad alkohol. Jasno. A vy vo v rámci vášho programu sa naozaj venujete takému... Povedal by som, že veľmi regulovanému prístupu ku každému jednotlivému klientovi, to podľa mňa teda uvidia aj naši účastníci našho projektu Cesta za zdravím, čo je naozaj veľmi dôležité v, tej, v tom prístupe k stravovaniu a k jedlu, tie drobné zmeny, ktoré možno by sme mohli ponúknuť ako nejaký návod všetkým našim čitateľom a divákom a diváčkom, ktorí nás teraz v tejto chvíli pozerajú? No, dôležitá je komplexnosť, ale keď ideme k tej téme výživy, tak naozaj dôležité je dávať si, ono sa to možno netýka priamo výživy, ale dávať si naozaj tie, tie zmeny do života postupne a pomalom. Takže snažíme sa čokoľvek zmeniť v strave, dajme tomu, že od teraz sa rozhodnem každý obed dať si extra gídlu, šalát. A toto jedno pravidlo sa snažiť opakovať naozaj, aspoň veda hovorí, že vytvorenie návyku trvá v priemere zhruba 66 dní, takže pokiaľ to neurobíme aspoň 66 dní, aspoň 70-80% z tých z tých vyše dvoch mesiacov, tak je malá pravdepodobnosť, že si to do života zautomatizujem a nebudem nad tým rozmýšľať. Takže to, čo väčšinou robíme, je, že meníme strašne veľa vecí naraz a snažíme sa mať rýchle výsledky, ale od prírody sme skôr maratónci ako šprinteri, takže o tom hovoria aj výsledky a dosahovanie cieľom nie len v strave a životosprave, ale aj v podnikaní a vo všetkých sférach života. Takže je to o, tom, o tej dlhodobej systematickej práci a nie o tých veľmi rýchlych riešeniach. Nerád by som teraz dával naozaj Jasno. nejaké urýchlené rady, že toto robte toto nerobte. Pre mňa tá pointa je naozaj tak komplexná za to práve týmto projektom chceme ukázať ľuďom viete schudnúť, na čo si máte dávať ale pozor. Potrebujete tam aj toho pohybového odborníka, aj ten pohľad psychologa alebo prístup psychologa k problematike, pohľad lekára, pohľad výživového experta a chceme ľuďom priblížiť tú problematiku chudnutia alebo redukcie hmotnosti z viacerých smerov životosprávy multidisciplinárne a bude sa vyjadrovať vždy odborník k danej téme a bude vysvetľovať ľuďom, prečo je dôležitá táto činnosť a prečo by sme ju mali riešiť. Navyše sa snažíme ľuďom ukázať, že nie nevyhnutne teraz potrebujeme chodiť do fitka, čo je skvelé, ak chodíme, ale niekedy je to poznáte, že musím odniesť decka a potom hodina do fitka, vo fitku to A pre tých ľudí presne takto môže byť častokrát preboha. keď toto znamená, že mám byť zdravý alebo že sa môžem cítiť vo svojom tele dobre, tak to asi ani nechcem absolvovať a v ľuďoch to vyvoláva ďalší stres. Aj, aj by chceli, ale majú pocit, že to musí byť hrozne náročné a či už časovo, logisticky alebo inak. Takže chceme ukázať ľuďom, že aj tým, že sa trošku viac prejdete, že idete po schodoch, a, a, že keď telefonujete, tak chodíte, dokáže spraviť dostatočne na to, aby ste dokázali dlhodobo zredukovať hmotnosť, cítiť sa dobre vo svojom tele a byť zdraví. Spomenuli ste teda tú komplexnosť, o ktorú sa budeme snažiť a či už teda vy, alebo teda aj ľudia pod vašim vedením v rámci projektu. Ale mne sa nedá neopýtať, lebo ja viem, že ľudia majú radi rýchle odpovede a také tie rázne odpovede. Mnohí sa pýtajú totižto v dnešných časoch asi aj tú otázku, že no, narastli nám tu náklady, máme vysokú infláciu, odrazu rodina nevie urobiť nákup na mesiac, za, čo sa týka stravy, za možno za, ja neviem, 400 eur, ale musí ho robiť za 550 eur, alebo 600 eur. A naozaj toto sa začína javiť ako veľký problém, možno aj pri nákupe tých zdravých potravín. Alebo? Dlhé roky som zastával názor a jeho stále zastávam, že, že nepotrebujeme byť bohatí na to, aby sme si kupovali kvalitné jedlo mm -hmm. a žili zdravo. A za tým si stojím, je to, je to fakt. Ako viete, či osené vločky pol kila alebo kilo 100 a stalo 50 centov, teraz stojí euro, to nie je dá sa povedať. Veľký rozdiel v nejakých absolútnych hodnotách. Samozrejme, je rozdiel, či zarábame absolútne minimum, to je asi 373 eur mesačne, čo je takéto, to, že hranica chudoby, vtedy rátate každý jeden cent. To beriem a teraz, presne ako ste spomenuli, veľa ľudí sa dostáva do týchto problémov. To sú ež existenčné problémy, to znamená, tie náklady stúpli na toľkých frontoch, že naozaj tie potraviny si veľmi, veľmi, veľmi vyberáme, do čoho ideme a väčšinou spadneme do toho, že ideme do tých potravín, ktoré nás aspoň trošku upokojujú, že, že chutia dobré, mm -hmm. sú lacné, dajú nám veľa energie. Takže z tohoto pohľadu tomu rozumiem, ale vždy sa dá pristúpiť k tomu aj zdravšie. Takže na jednej strane áno, aktuálne sú ľudia tlačení do toho kupovať si alebo viac si premyšľať nad tým, čo čo si kupujeme. Na druhej strane z dlhodobého hľadiska nie je pravda, že musí byť strava drahá, aby bola chutná a aby bola jednoducho zdravá, ale vieme kupovať naozaj aj relatívne za nízku cenu kvalitné potraviny, bez toho, aby sme uh, boli chorí alebo bez toho, aby tie potraviny nechutili. Začal som, myslím, túto reláciu otázkou, kde som, kde som spomenul aj nejakú nutričnú edukáciu. Máme my vzdelanosť ako Slováci práve v tom, že čo je pre nás dobré? alebo nám chýba a ma, mala by byť možno prítomná už niekde na základnej škole, aby sme sa už od detstva naučili, čo naozaj, teda jesť, čo jesť, na čo si dávať pozor. Keď ideme na tú úroveň vzdelávacích inštitúcií, tak nie, nemáme. Uh, sú rôzne projekty, rôzne občianske združenia ako skutočne zdravá škola a podobne robia projekty, kde sa snažia vzdelávať pedagógov, kuchárov, variť podľa nových noriem, učení nové recepty. A uh, si pestujú v škôlkach v školách proste vlastné rastlinky. Takže priblížujú im túto problematiku, ale dá sa povedať, že to, čo je také trošku smutné, že toto tlačia viac občianske združenie uh -huh. ako štátne inštitúcie a štruktúry. Takže to je prvá. Na druhej strane rozumiem v dnešnej dobe problému, ktoré sa tu riešia a akutne, typu vojna, energetická kríza a podobne. Viem, že toto asi nemá najväčšiu prioritu, ale keď to vždy budeme odkladať, tak ten problém tu bude dlho a tie deti, kým vyrastú, to trvá. Znamená, tu máme problém teraz, ale pokiaľ nezačneme zasievať to semienko a edukovať tie deti, tak z nich nevyrastie nikto iný a budú mať tie isté informácie, takže sa nič neposunie vpred. Čo sa týka mimo vzdelávacích inštitúcií, Žiaľ, ani tam tá gramotnosť nie je bohviaká. A keď už je nejaká gramotnosť, tak častokrát býva uh, dá sa povedať, že ľudia majú tie informácie, ale nie dobré. To znamená, nemajú správne informácie, prípadne, ak ich už majú správne, tak veľa ľudí ich potom nevie aplikovať do reálnej praxe, alebo nechce, alebo nemá disciplínu. Takže tých problémov, alebo tých víziev je naozaj veľa a na rôznych úrovniach ťažko to zjednodušiť na to, že či viem. Lebo každý jeden vie, že šalát je zdravší ako rezeň. Keď sa to spýtate 10 ľudí, 9 z vám povie a jeden zavtipkuje, ale povie vám to isté. A výzva je, čo mám robiť, koľkokrát si mám dať rezeň, je to naozaj tak nebezpečné, kedy môžem, kedy nemôžem, s čím, čom, s čím to mám kombinovať, musím sa teraz hýbať, nemusím sa hýbať, tých otázok je nesmierne veľa, ľudia sa v tom strácajú a nie veľmi tomu prispievajú informácie na rôznych sociálnych médiách alebo, médiá. alebo aj v médiách, pretože ľudia teraz nevedia, koho majú počúvať. Tak ja si myslím, že minimálne vás by asi mali počúvať. To ja posúdiť nemôžem, ja sa snažím ľuďom naozaj s najlepším vedomím a svedomím, tak aby som ráno stával spokojným srdcom a snažím sa riadiť tým, čo hovorím. Dobre, ďakujem veľmi pekne Michalovi Páleníkovi, môjmu dnešnému hostovi. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. A zároveň ešte raz zopakujem a pripomeniem, keďže Michal Páleník bude naozaj viesť naš projekt Cesta za zdravím, a informácie k nemu nájdete na www.zdravie.pravda.sk lomitko cesta za zdravím až do 26.2., Teda 26. februára sa ešte môžu hlásiť záujemcovia, ktorí by sa chceli zúčastniť na projekte pod vedením nutričného špecialistu a lifestyleového kouča Michala Páleníka a ja verím, že o pár týždňov na to budete všetci spokojní s tým, ako sa zmenil váš život. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť.